základních bankách. Takže to tak popreskakujúc a prečítam z tohto mojej brožúry banky. Prejdeme k poslednému, niečo do významu, odvetví švajčiarskych služieb k povestiam okradeným švajčiarským bankám. Švajčiarske banky sú nesporne veľmi významným faktorom švajčiarskeho hospodárskeho úspechu. No sú často kritizované, že robili a robia špinavé bankové obchody. Táto kritika nadobúda mimoriadnú intenzitu posledných rokov, najmä v USA. V tejto atmosfére hrozí riziko, že švajčiarsky hospodársky úspech si mnohí vysvetlia prevážne ako výsledok týchto špinavých obchodov a vyvodia z toho úplne falošný uzáver, ak chceme dosiahnuť také hospodárske výsledky ako Švajčiarsko, treba robiť špinavé bankové obchody. Ako Švajčiarsko. V záujme objektívneho zodpovedania otázky Švajčiarsko model, treba teda k otázke prania špinavých peňazí vo švajčiarskych bankách povedať pár slov. Ide o veľmi komplexný medzinárodný právny a morálny problém. Bankové tajomstvo sa od roku 1934 vo Švajčiarsku považuje za právo potvrdené referendum. Dá sa zmeniť len referendum, ktoré možno porušiť len pri podozrení z činu, ktorý je i podľa švajčiarskeho zákona trestný čin. Čiže ak ten niekto mal spáchal trestný čin, že povedal, že náš prezident je nemúdry, tak to do švajčiarskeho hľadiska môžete hovoriť denne 24 hodín. To nie je trestný čin, za to ste vo Švajčiarsku nie trestný stíhaný, preto ten človek tam môže mať tie peniaze uložené. Na to je taký príklad. Takýmto aj, ale to je ešte vážnejší príklad, vo Švajčiarsku neplatenie daní není trestný čin. Na rozdiel od USA. USA môžete ísť do basy a neplatíte daní. Vo Švajčiarsku, keď vás chytia, že neplatíte daní, tak vám to zarátajú dozadu, ne, aj z nejakou trestnou daňou, ale nejdete do basy. Není to trestný čin v bežnom smysle slova. Tu dochádza ku konfliktom medzi Spojenými štátmi a Švajčiarskom v dôsledku rozdielnosti chápania práva. To je inakšie chápanie práva. Špinavé peniaze z drog, podvodov, korupcie sa v švajčiarskych bankách určite mierí, občas zrejme berú. To človek z ulice nevie ani vyvrátiť, ani podvod. Existujúca intenzívna snaha švajčiarskych úradov a bank tomu zabrániť totiž nie je a sotva kedy bude 100% úspešná. Do značnej miery sa tu jedná o technický problém. Ako poznať na človeku, ktorý vám donesie peniaze, že nosí špinavé peniaze. Sú doláre ako každé druhé. Peniaze diktátorov typu perský šach, Markos, Mobutu, iná Štuka, tam mal peniaze, i Lenin tam mal peniaze, ale málo Lenin mal. Keď Potišťanským bol členom švajčiarskej socialistickej strany, tak si nechal v banke peniaze, aby platili z toho členské. No, medzi tým sa Lenin stal iným a tak, ale tie peniaze tam donedávna ešte boli, narazili úroky na dnes vysokú sumu. KGB to mal. Prosím? KGB to mal. Ruska. To tiež to bol zlato. Neraz sa jedná o peniaze, ktoré diktátori získali od svojich chudobných národov metodami, ktoré nie vždy znesú svetlo sveta. No ako odmietnúť otvorenie konta napríklad perskému šachovi, gentlemanovi, ktorého ako legitímneho vládcu prijímajú hlavy všetkých demokratických štátov, švajčiarských, všetkých švajčiarska, ktorý formálne dodržuje demokratické pravidlá ako väčšina diktátorov. Väčšina diktátorov netvrdí, ja som diktátor, ktorý vraždí, ja som demokrat Lukáško. A ktorý je neraz menším zlom, než vládca, ktorý príde po ňom. Bol Chomejný menším zlom než perský šach? To nech si každý zodpovie. Zlato a peniaze zavraždených Židov je obžaloba príliš čerstva. To bolo vtedy, pred 14 rokmi. S viedenským žurnalistom Paulom Lendvajim, ktorého spolu s 10 000 maďarských Židov švajčiarsky
Konzul Budapešti v roku 1944 zachránil pred transportom do Osvienčima a tým pred istou smrťou zastával názor, že i Švajčiarsko má pri tomto uviení právo na fair proces. Fairness, nepredpojatosť, je o to potrebnejšie, že i táto otázka je složitejšia, než sa na prvý pohľad zdá. Preto počkajme, až Švajčiarsko sa k obžalobe vyjadrí a predtým nesúdi. Nechajme to. Ja do dnešného dňa na to. Tam už došlo k nejakým dohodám, Švajčiarsko zaplatilo miliardy, ale nedostali to tí pozostali tých, čo tam tie peniaze, ale dostali to Svetový kongres Židov a tak ďalej, že sa je ťažko s tým niečo povedať áno alebo niekto. Z rovnakého dôvodu by som počkal s rozsudkom i pri jeho inej čerstvej otázke, že Švajčiarsko za druhej svetovej vojny zbohatlo kolaborantskými bankovými obchodmi s Hitlerom. Tam nejaké obchody boli. Švajčiarsko nebojovalo, neposlúchalo Hitlerove rozkazy a malo obsadenú hranicu svojimi vojakmi, išlo sa brániť, ak by Hitler zaútočil, ale súčasne sa snažilo Hitlera obmekčiť, aby ho presvedčilo, že neútočí nás ti lepší takýto, aký sme, než keď náš obsadíš. Že tam asi došlo tiež k všeličomu, čo... Myslím, že tam bola nejaká slučná prestrelka. Švajčiari zostrelili desiatky Hitlerových lietadiel, lebo tam zase tie Švajčiari sú povinní v tom zmluvu o neutralitu. Lietadlo, ktoré poruší švajčiarsky vzdušný priestor počas vojny, zostreliť. Nesmie letiť ponad švajčiarske, nemecké lietadlo nesmie letiť ponad švajčiarske územie do Francie, keď ti vedú spolu voj. Tak zostrelili desiatky lietadiel. Pri postrelom zostrelení zastrelili ani koľko lietadiel. Hitler dostal západ zúrivosti a hrozilo, že ozaj napadne Švajčiarsko ako represáliu za to. Lenže tento dôvod, táto povinnosť zostreľovať tie nemecké lietadla zanikla, keď Nemecko obsadilo Franciu. Čiže Švajčiarsko bolo kolom dokola obsadené Nemcami, nebolo dôvod nemecké lietadla zostreľovať, už to nebol konflikt na ich hraniciach. Z hľadiska sledovanej otázky, či švajčiarske hospodárstvo je pre nás modelom, nie sú špinavé peniaze pre švajčiarsky hospodársky úspech kvantitatívne rozhodujúce. Koľko percent? Čo? Koľko percent? U židovských peniazí sa jedná o sumu, ktorá podľa odhadov žalobcov dodnes mala narast úrokmi z úrokov na maximálne 2-3 miliardy švajčiarských frankov. Je z hľadiska môjho rozpočtu obrovská suma. Odhad švajčiarských bank je 60 miliónov švajčiarských. To je tiež veľká suma, ale podstatne menšia. No keby aj ten prvý platil, že sa jedná o tie 2-3 milióny švajčiarských frankov, pri objeme švajčiarských bankových operácií jedná sa o sumu, ktorá je pre vysvetlenie hospodárskeho úspechu Švajčiarska zanedbateľná. Sú stotiny procent, to je nič. Nestojí za nič. Čiže ak tam sa urobili chyby morálne a také nejaké, to je chyba, že? Ale tým nemôžeme vysvetliť hospodársky úspech Švajčiarska. Švajčiarske štatistiky vykazujú za obdobie 1939-45 v zlatých cenách pokles hrubého domáceho a sociálneho produktu i príjmov obyvateľstva. Teda Švajčiari na vojne počas vojny nezarobili. Švajčiari na vojne prerobili. Udržiavali 600 tisícov armádu zbraní, ne? Za svoji peniaze, ne? Švajčiarske ženy kopali na orali na poliach, to bolo. Celý štát žil tým, že sa ideme brániť. Všetko požralo priemyselnú kapacitu a inú. Naviac rast hrubého domáceho produktu a iných štátov po roku 1947 nebol pomalší než rast Švajčiarska. Švajčiarsko rastlo potom rovnako ako Rakúsko alebo Nemecko. Tá krivka mala rovnaký vzrast. Čiže na tomto pozadí je nepravdepodobné, že by niekto mohol dokázať, že Švajčiarsko vo vojne natoľko zbohatlo, že tým možno vysvetliť jeho dnešný hospodársky úspech. Na tom zbohatlo, že dodávalo Nemecku. Čiže ešte raz, Maťa zbohatlo, treba znamená, to banka, čiže koľko dokážu vyprodukovať banky, ešte raz si povedzme? K tomu dojdeme, ja to som ešte... Lebo tam treba brať inú hodnotu. Tam treba brať to, že mám kapitál, ktorý môže do niečoho investovať a ten mi začne plodiť ďalšie veci. To není len, že je ten kapitál. K tomu dojde. Tým samozrejme nechcem bagatelizovať morálny a právny problém špinavých peňazí vo švajčiarskych bankách. Ten je nutné i vo švajčiarskom záujme riešiť a zrkvať riešenia vyvodiť dôsledky.
No keďže sa jedná o sumu, ktorá je pre vysvetlenie hospodárskeho úspechu zanedbateľná, môžeme v sledovaní otázky, či švajčiarske hospodárstvo je pre nás modelom pokračovať, i keď dnes nepoznáme rozsudok o morálnej a právnej stránke praní špinavých peňazí vo švajčiarskych bankách. Keby sa pralo tak, jak sa najviac, ten najväčší odhad, tak to sa nemá, to je nemorálne a tak ďalej, ale to nevysvetľuje švajčiarsky hospodársky úspech. To je bagatelné. Všimnime si preto iné aspekty švajčiarskych bank, ale tie iné aspekty teraz už neplatia celkom. To bolo môj pohľad, trošku pekný pohľad pred 14 rokmi. Švajčiarske banky sú totiž predovšetkým AAA, viete čo je AAA, triple A, nástrojom čistej hospodárskej vitality. Tiež už dneska celkom neplatí, není sú také, museli ich sanovať. To není AAA banka, ktorú štát sanoval. A teraz tam je pán Švajčiarsku, vo Švajčiarsku bolo v roku 1996 403 bank, 3654 filiálov, na Slovensku vtedy bolo 29 bank, teda 12 krát menej, a v roku 1994 pracovalo v švajčiarskych bankách 140 tisíc zamestnancov, slovenských 26 tisíc zamestnancov, teda 5 krát menej. To sa medzi tým trochu... Ešte raz pochopím, mám tam. 400, vtedy bolo 403. A teraz je více tisíc, či ako to je? Ja neviem, že to je stále nejak taká nejaká suma, tu niekto hovoril o 2020, ale to sa mi zdá, že to není tam. Vyšla nejaká knižka o bankovnice a to mi niekto zreferoval. A tam boli veľmi zaujímavé veci. Bolo by treba ísť za tými pramenmi a overiť, čo je vlastne pravda. Možno ja nevylúčim, že moje čísla nesprávne, to by bolo... A u nás je že vraj 8, ako druhou, nie je to počet, ale druhou. Jedna možná taká technická poznámka, vo švajčiarske údajne podstatne nižšie je požiadavka na začiatočný kapitál na otvorenie banky, čiže aj to je vysvetlenie, prečo je tam tým banky. No, neviem. V roku 1996 bilančná suma švajčiarskych bank rovnala sa astronomickej číslici 1475 miliard švajčiarskych frankov. Z tých špinavých peňazí maximalistický odhad, berme to, čo tí, čo chcú to zrušiť, uvádzajú, je 2 až 3 miliardy švajčiarskych frankov. To je 1%, 2%. To je, to by nemalo byť, ale to nevysvetľuje úspech. Stále sledujeme zo slovenského hľadiska, pretože nebudeme brať špinavé. Dobre, ale vy nepočúvate moju vetu, že tie peniaze začiatočne sú niekedy veľmi dôležité na to, aby som investoval do niečoho, čo mi ďalšie peniaze budú. Ja toto uznávam, tento argument uznávam. Tie banky prispeli, ale nie z týchto špinavých peniazí. Tie špinavé peniaze bez niče. Nemali by byť, to škodia Švajčiarsku. Viac neškodia im. Švajčiarske banky operujú všade na svete, slovenské robia v zahraničí, robia len kročiky. To je, čo som povedal, tie operácie v zahraničí sa neveľmi oplatili. Švajčiari doniesli domov kopa problémov z ich operácií v Amerike, že finančných problémov doplatili na to, teraz, v tých posledných rokoch. A naviac veľmi utrpeli morálne a právne. Zo všetkých odvetví švajčiarske banky majú najvyššiu produktivitu práce, to znamená pridanú hodnotu na pracovníka. V roku 1994 jeden pracovník zarobil 251 550 frankov na rok. Tým bola 2,9 krát vyššia produktivita v bankách než v strojárskom priemysle švajčiarskom, ktorý je tiež úspešný. V roku 1994 celková pridaná hodnota operácií švajčiarskych bank činila 4872 švajčiarskych frankov na obyvateľa. Na Slovensku odhadujem na podstatne zhruba 10% tohto čísla. Aj my zarábame na bankách, ale podstatne menej. A keď zoberieme to, že ten švajčiarsky, nemám to celkom ešte proste dané do tie čísla dohromady, ale keď bola 4800 pridaná hodnota jedného pracovníka v bankách, na obyvateľa Švajčiarska, a Švajčiari mali vtedy 25 tisíc ročne, no tak to bolo 1/5 toho, čo Švajčiarsko má je z tých bank. To je veľa, o tom nikto nechce pochybovať, ale nie je pravda, že to je len toto. Švajčiarske banky majú významný podiel na aktívnej platobnej bilancii Švajčiarska. Koľko percent? To dovedeme.
ich príspevok je krytý v celkom výnose za exportované služby. Ten nemá vyčíslený separátne, lebo to je v tých službách. Tie služby práve... Alebo keď sú národné, tak vlastne kvázi vyciciavajú kvantum sveta. To by nemalo byť, ne? Ale keď zoberete to, že to sú tieto sumy, všetko špinavé a čisté spolu. Ne? To nie je taká súla, že by sme tým vedeli vysvetliť tento. To by nemali by více, asi tiež myslím, že by Švajčiari nemali do Švajčiari. Čiže my nekvantujeme teraz špinavé peniaze, nekvantujeme celkový prínos. Šikovnosť na naša hlúkosť. Nikto. Že vám môžem jednu poznámku. Nemôžete vyciciavať zvyšok sveta švajčiarských frankov, pretože zvyšok sveta švajčiarské franky nemá. Nie, no to Švajčiari vám radi vymenia, to nie je problém. Banka profituje, veru aj doláre. Peniaze, aké tam z celého sveta posílajú, aby nemuseli do vlastných bank a štátom dávať, tak z toho profituje. Ja by som takto povedal, ja by som dovolil si do diskusie usmeriť na jednu vec. My sme na Slovensku v určitej situácii. Nie je veľmi dobré. Jak Danu Mirajúš. A preto by som... Môžete hovoriť o všetkých možných problémoch sveta, ale ja by som hovoril o tých problémoch, ktoré nám na Slovensku pomôžu. A tie študoval. Nerobil by som určite špinavé obchody a nepral by som v bankách špinavé peniaze. Hoci aj na Slovensku sa nejaké tiež, keď príde nejaký bankový okienko, doniesie peniaze, neviete, či je mafiózny alebo nie. Amerika im teraz pohrozila, že musí Čiže ja by som všetky tieto takéto vedľajšie, ktoré sú legitimné, nemorálne činy sa nemajú robiť. Právne, poďme, to sťahovanie amerických, teda nahovoranie amerických občanov, aby si uložili peniaze vo Švajčiarsku, aby ušetrili americké dane, to je svinstvo, to by sa nemalo robiť. Ale z toho není Švajčiarsko úspešné. Z toho má dneska veľký problém. Takže ja by som sa zameral v tom slovenskom, slovenského hľadiska sledovanie na to, čo je švajčiarsky úspešný, to by sme my mohli prezentovať. Mne to prípada, aké by ste mi povedali, že Líbia alebo Venezuela neprofituje len z ropy. To mi asi taká odpoveď. To není taká odpoveď, lebo Venezuela a Líbia má 95% príjmu z ropy a títo Švajčiari majú z tých bank, včetne legálnych a nelegálnych obchodov. Všetne, to nerozlišujú. 20%. Tak 20%. 20%, no. Čiže 20%, pričom z toho nevedno, koľko je tých špinavých. To sa nebavíme, koľko špinavých. Ale 20% to není Gaddafi a Libya, kde je 90%. Banky sú časťou úspechu Švajčiarska. Ale ešte je tam tá ďalšia hodnota, že ja mám 20% financí a môžem investovať do ďalších vecí, ďalšie peniaze. Tie banky neprofitujú z toho, že oni tie peniaze míňajú, čo si uní, ale že ich požičiavajú ďalej a že je tam ten Švajčiarsku je možné investovať do priemyslu a do vedy a neviem do všetkého. Tie peniaze sú tam. Ale idú aj do štátu na prerozdelenie, aj to tak myslím. Aj to som myslel. Aj to som myslel. To je čas, kde tie banky platia dane. Inak to nie je, to nie zdaní čo. Aj to som myslel. Ale tie platia dane, aj tie sa položia na portrét. Tak. Tak je. Ja by som to povedal, že slovenské banky vlastne nie sú slovenské, že väčšinou sú a druhá vec, čo sa týka tohto, a nie je tak, že by investovali tie peniaze do tých švajčiarských bank, ale pomáhajú veľmi švajčiarskému turizmu. Pretože tí ľudia takto prichádzajú a vyberajú si tie banky, míňajú a zamestnávajú švajčiarsku občanov. Čiže je to rozprúdené a môže byť ďalej pokračovať. Čiže má to veľký užitok. Má, to je nesporné. Ja som aj z tých mojich doporučení, že viem, že je to ilúzia, tak ale že ja by som veľmi doporučoval, aby sme na Slovensku vybudovali takú malú alternatívu k švajčiarskému bankovému systému. Profitujme z toho, nerobme špinavé obchody, lebo tie sú neni rozhodujúce. Ne? Lebo sa musíme vrátiť na prvok vlastnej mene. Nie, to nie je. Lenže keby každý štát mal toľko bank, tak je to nemysliteľné, proste to už nejde. Už keď niekto má know-how, už nemôže to zriadiť Slovensko a ďalšie krajiny. Čak tu je ten problém. Švajčiarsko nie je jediná krajina, kde to bankuje. Istotisk je viacej, ale už to nedajú zjať.
Mne sa v tej vašej prednáške úžasne zapáčila myšlienka, že je treba, aby občania pocítili, ako chutí moc, jak švajčarský občan, aby k tomu došlo aj tady na Slovensku, aby občan vlastne zacítil, ako chutí moc, v tú chvíľu vlastne pomoci vychtil, v tú chvíľu zobral moc kvázi pánom politikom a kvázi páni politici, čo robia, rozdiela pánovi. A to je výhodný preto, aby páni politici si udržali moc. Keď rozdelím dole, snadne ich ovládam, dneska máme na celou úpravu tú politickú čvárgu, a je treba docíliť ten stav, aby občania sa stali suverénom v našej krajine. Čvárga ekonomická, to je nepolitická, vymýšľajte tu udákov politikov, sa nemýšľajte. To je vaša predstava, ale myslím, že je v súlade aj s... Môžem na chvíľu prerušiť, ja by som chcel poprosiť o takto. Stále plačeme, že médiá ako nemajú záujem, čo robíme. Je tu Indy Media, ktorá by chcela rozhovor s pánom Čalmaškom asi na 15 minút. Teraz sú dve verzie, áno. Že alebo ten rozhovor urobia tu na, pri nás a my budeme ticho. Slúbite nám, že budete ticho? Áno, takže my sme urobili ten rozhovor a potom by sme boli ďalšie otázky, dobre? Púšťam kameru. Dobre, takže dobrý deň, pán Štalmasek. Sme veľmi radi, že nám teda dáte rozhovor pre Indie Mediu, čo je vlastne prvé nezávislé médium na Slovensku. Môžete nám niečo tak krátkosti o sebe povedať? Úplne v kocke sa predstaviť našim čitateľom? Som starý pán, mám 81 rokov. Ja som na dôchodku, dosť aktívnom dôchodku, zamestnávam sa ešte všelijakými projektami, všetky sú stratové. Žijem z penzie a mám pred 5 rokmi som zrušil firmu, ktorej som robil posledné roky môjho života. To bola inžinierská firma, ktorá poskytovala inžinierské služby automobily a elektrárne. Žijem nedaleko v Zürichu, v jednej dedinke, v sídlisku, ako v Svete Jur, asi po švajčiarsku po 40 rokov. V roku 1969 prišiel som tam náhodou, tým, že som neemigroval, ja som robil v OSN a keď ma v OSN neodmietli ďalej zamestnať, tak som bol vo Švajčiarsku, tak som tam uviazol, čo nebanujem, lebo to je krajina, s ktorou som sa veľa času identifikoval. Identifikoval som so švajčiarskými hodnotami, tie ma stále fascinujú a stále požijú. Takže teraz ste vlastne zodpovedali aj na moju druhú otázku, že prečo Švajčiarsko. Ste známi aspoň v malom okruhu ľudí zatiaľ tu na Slovensku, teda to vašou štúdiou. Môžete nám trošku približiť, o čom pojednáva? Tá moja štúdia má titul Švajčiarsko rovná sa model pre Slovensko otázky. Tá vznikala roky u mňa, že som bol fascinovaný týmito švajčiarskými riešeniami, niektoré unikáty úplne odlišné od všetkých riešení v iných štátoch sveta. A som to myslel, že to raz napíšem, ale nebol na to žiaden základ. Vtedy to bolo ešte z hlbokého komunizmu, keď s mojou štúdiou som nemal žiadnu šancu len sa dostať do nepríjemnosti, inak nič. Ale potom prišiel rok 89 a som videl, že Slovensko, som tušil, že Slovensko bude hľadať svoju cestu, tak som ponúkol. Tu je hľad jeden z týchto modelov, kde by sa dalo poučiť, nie všetko prevzať, preto sme dali model, že môžeme modelovať to, ako dopadne, keď sa rozhodneme tak, ako bol sa používa informatika. Tak som to začal písať a prvýkrát som to predniesol v zahraničí, v rôznych slovenských, aj v švajčiarsko-rakúskom klube. A zistil som veľmi pozitívnu odmenu, tak som sa potom tomu venoval lepšie a lepšie. Prišiel na Slovensku vo volebnom roku 1998 a zažil som mnoho veľmi pozitívnych odoziev tých klubov, to boli kluby, čo sme prišli. Tak sme tu kluby dopracovali do tohto štádia, ktorý je tu a z ktorej som to naštierpal. Bolo by ju treba aktualizovať, to som potom už nestačí, to už je. Keď starý človek je, má nielen, že má šedivé vlasy, ale nízku výkonnosť.
možno sa pýtať, ako ste vnímal ten vývoj na Slovensku po roku 1989. Práve preto ste, dá sa povedať, že spravili to štúdio, lebo ste vedeli, že bude treba Slovensku približiť skúsenosť s demokraciou v zahraničí, napríklad s tou švajčiarskou, alebo ako bola to? Tá demokracia bol jeden z tých pojmov, ktorému som tu došiel, ktorý uverejnil profesor Štern z Ekonomickej univerzity, ten článok, je tvrdil, že na Slovensku po tých rokoch, keď sme nemali demokratické zriadenie, nepotrebujeme školu demokracie. To bol jeho názor. Tak som ho potom napísal, alebo zavolal, už si nepamätám, že ja by som mal taký malý príspevok do tejto školy, tej táto štúdia, či by som ho mohol prísť. No tak kríkte, ukážal som, čo tu je, čo tam mám. A požiadal som ho, aby urobil na Ekonomickej univerzite takú prednášku na skúšku, aby to mal zo 15 ľudí, predovšetkým učiteľov, profesorov z vysokej školy. A že ja bol tam hodne ekonomiky, v tom aj nie som ekonom. Som si nebol istý, ako tu pochodím, tak som chcel, keď to bude blamáž, to bude v úzkom kruhu, a potom sa potichy stiahnem a je koniec. A tam som mal veľký úspech a potom som ma doporučil na iné inštitúcie. Tam som mal všade úspech v tom smysle, že ľudia mali o túto tému záujem. Bola živá diskusia, nielen súhlasná, mnohí ľudia nesúhlasili s nami. Ale myslel som, že to je téma, ktorá ľudí dala zaujímať. Preto som v tom pokračoval aj v týchto rozhovoroch až do konca roku, až do októbra 1998. A vtedy Slovensko sa rozhodlo istým spôsobom a som z rôznych dôvodov v tej mojej činnosti prednáškovej publikátorskej prednáškovej. A takú podotázku ešte, že v krátkosti, že ako hodnotíte ten, tú prax tej demokracie na Slovensku, že čo sa z tej demokracie stalo, alebo... Tom asi nebudete väčšinou zrovna súhlasiť, ja to vidím z zahraničia. Tí, čo ma doma kritizujú, ty tu nežiješ, ty to nemôžeš poznať a tak ďalej, majú asi pravdu. Ja keď sa dívam zo zahraničia, v tom roku 1998 som preto sa do tej prednáškovej a publikačnej činnosti tu dal, ale nebola veľmi veľká, lebo som mal obavu o demokratický vývoj na Slovensku a nebol som sám. Ne? To bolo rada ľudí, ktorí boli pre mňa autoritou, ktorí sa pýtali, čo sa tu deje. Ja som sedával všelijakých švajčiarskych grémiách, odkiaľ sa Slovensko pozorovalo, tam boli všetci znepokojení, že kde to Slovensko smeruje, že tam sú veľmi nebezpečné jakési tendencie, nechoďme demokratickou cestou, to nikam nevedie, že my potrebujeme poriadok a tak. Nechoďme západnou cestou, poďme nejakou inou cestou. A to všetko sa mi zdalo byť všetko veľmi sporné a tak som prišiel tu ponúknuť svoj názor, angažovaný názor, ja som bol za demokratické riešenie, ja som bol za západnú orientáciu Slovenska, ja som bol za integráciu Slovenska v európskych štruktúrach. A z tohto hľadiska, z týchto vstupných obav, musím povedať, že som veľmi príjemný. Slovensko je demokratická krajina, o tom dneska žiaden súdny človek nepochybuje. Demokratická je krajina, kde ľud volí svojich zástupcov a tí zástupcovia sa striedajú podľa výsledku volieb tých jednotlivých úradov. Nie som Slovensko v mnohom smere urobilo nepredstaviteľný krok dopredu. To, že sme pôvodne boli vylúčení z prvej skupiny príjmania do Európskej únie, sme boli vôbec vylúčení z príjmania do NATO. Ja som vtedy tu mal radu pokusov na Slovensku niečo ako podnikateľ urobiť. Všetko nefungovalo. Z tohto hľadiska, čo potom nastalo, je podľa mňa veľmi príjemné prekvapenie. Slovensko je jedna demokratická krajina, ktorá išla dopredu, ktorá zaznamenala úspechy a ktorá zaznamenala aj ocenenie na západe. Keď vám taký švajčiarsky minister financií povie, že náš daňový systém švajčiarsky je zlý, komplikovaný, drahý, že? Ja musím hovoriť s kolegom Miklošom, ako to oni robia, že to zjednodušenie. Pred pár mesiac mi bolo vo švajčiarských novinách, no je cifre Zeitung, článok, kde bolo, úvodník bolo, potrebujeme slovenské čnosti. Čo sa
Slovenskou. Slovensko je neskážená krajina. To není ta krajina, na ktorou sa láme balica. Že? To je krajina, ktorá bude rešpekt. Čiže ja som v tomto smere príjemne spokojný, teda prekvapený. Čo som není spokojný, v tom sa si všetci zhodujeme, sú určité sociálne dôsledky tejto politiky. Ja to opakujem, sú možno zunovaní tých 14% nezamestnaní. To je strašné niečo, to by sme sa toho mali zbaviť. V tom som prezíma, že nemôžem nejak vitálnejšie prispieť sám, že, ale to je niečo, s tým som nespokojný. Nespokojný som s tými chudobnými ľuďmi, čo je veľa ľudí, čo sú chudobní, ktorí ľudia si alebo žijú na pokraji chudoby. Že. Som nespokojný s tými vylúčenými ľuďmi, ktorí sú z tej bežnej úspešnej spoločnosti vylúčení. Čiže tu je veľká úloha pred súčasnou slovenskou generáciou tieto rozdiely alebo odstrániť, alebo tieto problémy zmierniť. A vy ste mi odpovedali zároveň aj na ďalšiu otázku. A len sa ešte chcem opýtať, nadviazať, spomínali ste Európsku úniu. Áno. Švajčiarsko je neutrálna krajina. Ktorá myslím, že nie je v Európskej únii. Nie. A vy ste zároveň ale spomínal, že ste europozitív, alebo ako som to povedal, ste zastup do, boli ste zastup Slovenska do Európskej únie. Áno. Ste aj zastup Švajčiarska, trochu sa to nevylučuje, alebo aký máte na to pohľad? Nie, nie. Ja som hlasoval tiež proti tomu, aby Švajčiarsko vstúpilo do Európskeho hospodárskeho prístroju, to ešte nebola Európska únia. Každému, čomu je výhodné. Pre Švajčiarsko by nič nezískalo vstupom do Európskej. Slovensko získalo. Jasné. Čiže Slovensko má ísť do Európskej. Hej, preto to som chcel vedieť. A mal nie ústa. Ako vidíte možnosť smerovať, alebo na... Kde vidíte Európsku úniu pri súčasnom stave a súčasnej politike krajín navzájom? Nejaké blízke alebo vzdialenejšie budúcnosti? Kam predpokladáte, že sa to posunie? Čo Američan, to je veľmi dobrá otázka. Je ťažko na ňu dať nejakú odpoveď, ktorá je relevantná. Európska únia má svoje zvláštne problémy. A či ich vyrieši, spôsobom uspokojiť, to vám neviem povedať. Ja veľmi verím, že áno. To je taký projekt, aký sme tu v histórii nemali. Ten projekt nemôže byť bez problémov. Samozrejme, tie problémy budú a budeme všetci napätí, či sa ich podarí vyriešiť. Ale ja dúfam, že sa ich podarí vyriešiť, že z Európskej únie vznikne jeden vplyvný, v svetovom meradle vplyvný európsky štát, svetový štát. Lebo to, čo je teraz Európska únia, to je zhruba 500 miliónov. Nie 400, všetci, že sme najbohatší štát sveta, keď to berieme ako celé. Najväčší hrubý domáci produkt na hlavu svetovom meradle. Najvzdelanejší štát sveta, najkultúrnejší štát sveta a najvýkonnejší štát sveta. A pritom náš vplyv medzinárodný je malý, nie? Ako celé. Čiže tu treba čosi urobiť, aby sme tých veľkých, voči tým veľkým global playerom, ako sú Čína, India, Amerika, my svoj vplyv zlepší. A to sa nedá bez Európskej únie, bez fungujúcej Európskej únie. Ja sa chcem opýtať, vráti sa späť možno tej nosnej téme priamej demokracie. Vy si myslíte, že môže aplikovať tie princípy švajčiarskej alebo model švajčiarskej demokracie tu na Slovensku? Alebo respektíve, možno aj tak by som sa opýtal, že či existuje nejaký rozdiel v mentalite Švajčiara a Slováka. Či by to bolo možné, že tam nie je nejaký, či tam vo Švajčiarsku nebolo možno jednoduchšie, alebo majú nejaký iný historický vývoj, alebo kultúrny, alebo... Ja by som to tak možno povedal, v podstate, či sme na nejako národ kultúrny. Tak som to zhrnul. Ja už som na to minulý týždeň povedal, že pre mňa je ktorá demokracia, teda to, že občania rozhodujú o vecných otázkach, predovšetkým dôležitá kvôli tomu, že tí občania sa vyvinú. Že tí všetci občania sú na začiatku nepripravení. Tak sme o tom hovorili, že nenaučí človeka plávať, ak nie hodí do toho. Čo ak sa utopí?
treba urobiť opatrenie, aby sa neutopil, ne? Ale nemožno ho naučiť právať, plávať na súd. Aj do toho referenda, do tej priamej demokracie, kde občania budú rozhodovať o vecných otázkach, sú tu legitímne pochybnosti, je veľa politikov, a to nie je politikov, čo sú proti demokracii, sú politici, čo sa obávajú zneužitia tohto referendového mechanizmu. Čo ak ľudia jednak sa stredne skupina ľudí, a už sme o tom hovorili, že odhlasujú si v referende, chceme zrušenie daní a zdvojnásobnenie platov. To môžu urobiť. Len ja podľa skúsenosti zo Švajčiarska vychádzam z toho, že toto nemá žiadne šance na katolíciu. Lebo ešte pred neviem koľkými mesiacmi to bolo, sa vo Švajčiarsku hlasovalo o predĺžení dovolenky z 4 na 5 týždňov pre každého povinne zo zákona. Švajčiari to v referende odmietli. Švajčiari majú najvyšší penzijný vek. 65 rokov ženy, a myslím, že majú muži 67, ale budú mať. Švajčiari najviac robia na svete, čo sa týka počtu hodín do týždňa. Kedykoľvek prídu, a vždy sú aj tam, sú populistické skupiny, ktoré hodia občanom otázku, ako zlepšiť svoj život radikálne, odhlasujeme ich, máme lepšie, sa máme lepšie, všetko neprejde. Švajčiari trvajú na tom, že kasemus štíme. Nesmiete robiť rozhodnutia, ktoré není zaplatiteľné, alebo ktoré nás. Čiže ja verím, že aj, a to Švajčiari sa do tohto štádia vyvinuli, ak sme hovorili o tom ženskom hlasovacom práve, to im roky trvalo, kým im to došlo hore, však tie ženy sú není horšie v tej politike než my, ale by dospeli k tomu. Čo aj na Slovensku je možné, že sem tam niektoré referendum vyletí, aby som to nevyučil. Treba dávať na to veľký pozor, treba mať tam tie poistné mechanizmy, aby sa aj človek vodíme do vody, treba tam by bol plavčík, ktorý čo rýchlo skočí, keby to s tým plávaním nežuruje. Tak také niečo treba mať, ale není iná cesta, ako tohto občana doviesť do určitej politickej zrelosti, ako dať mu právo rozhodnúť. Inak stále bude mať pocit, tí hore tam rozhodujú vždy proti nám, aby sa mu, to sa musí zlikvidovať. Možno by ste nám mohol skrátke povedať, ako fungujú tie švajčiarske referenda. Dobre, je to na dosť odlišnom princípe, ktorý vás napríklad u nás? Tak ten princíp není odlišný sám o sebe, ale je to referendum, čo funguje v 165 rokov alebo toľko, a je to masové používané niekoľkokrát do roka. Ja som práve dobral za sebou poslednú obálku, som ešte neotvoril, či toho roku stihnem, či v tomto referendu stihnem hlasovať. Jedna z veľmi praktických vecí vo Švajčiarsku je, že môžete hlasovať korešpondenčne. Čiže tu boli hlasy hlasovať v internete, to ani vo Švajčiarsku nie je. To je veľká možnosť neužiť. Pri korešpondenčnom hlasovaní sa táto možnosť neužitia vášho hlasu zniží na veľmi malé procentuje. Trochu tam ostane, ale s tým sa dá všetko. Čiže dostanete ako občan takúto obálku, že tu treba otvoriť. Tá obálka je spôsobená spätné poslanie. V tej obálke hlasujete. Potom ju obrátite takto, že tu je adresa tej obce, kde žijem, potom chodí do schránky bez nankovania, a tu je ten balík papiera. Je to nejaké hlasovacie lístky, to sú hlasovacie lístky pre kantonálne hlasovanie. Kanton Zürich, kde žijem, je samostatný štát a má svoje vlastné zákony, svoju vlastnú ústavu, svoju vlastnú vládu, vlastný parlament, a má rôzne veci iné, než má federácia. A hlasujete o tom, to je obyčajne, koľko je tých otázok, 6 otázok. Dosť technické veci, koľko raz mi trvá pol dňa to študovať, pre niečo sa rozhodnú, aby som vedel, ako hlasovať. Potom sem píšete áno alebo nie, vlastnoručne. A túto cedulku s tými 6 alebo koľkými otázkami vložíte do obálky. Do tej istej obálky vložíte túto šedu, zistím, to sú federálne otázky. Podívajme sa, čo ja neviem, čo sú tie kantonálne, ja som to ešte nečítal, čo sú tie federálne otázky.
Ja, to je tá posledná, je, či súhlasíte so zmenou zdravotného poistenia. Teraz je švajčiarske poistenie zdravotné na cenu. Nie, je ale štvrté najdrahšie na svete, podľa mňa najdrahšie, že? Je inak veľmi dobré, ja som, neviem si predstaviť lepšie, ale tá cena je vysoká. Tá cena je takto vysoká, takmer nezaplatiteľná. Tak to chce zmeniť na nejakú takú meničke, ak sa to volá, podobne ako štátne poistenie, že máte právo na nejaké výkony od tej poisťovne, ale tá poisťovňa rozhodne, či vám ich dá, alebo nie. Podobne, čo si hovoríme. Čiže chápem to správne, že oni združujú viacero tých otázok rôznych oblastí, rôznych sfér týkajúcich sa spoločnosti do jedného toho referenda. Čiže efektívnejšie. A ešte tu je nejaký ferbant, tiež má tam otázku. Viete, niekedy je tých otázok rôznofarebných, kde potom všetky vložíte do neho. Tomu všetku je literatúra na štúdiu. To je na pár dní štúdia. A tomu všetkému je potom ešte neutrálna obálka, bo tu je vidieť, kto to posiela, aj to musíte podpísať. A potom je neutrálna, kde to není vidieť, to vložíte vnútr a pošlete poštu. Alebo to môžete ísť odniesť na urny, keď sa hlasuje piatok a v nedeľu sa hlasuje. A keď to hodíte, keď to pošlete poštou, tak oni to hodia tí úradníci do obálky, kde nevedia, čo ste hlasovali, či má to rovnakú váhu, ako to hodíte vy sami do pošty. A to prebieha niekoľkokrát do roka, boli hovorím aj hlasovania, teda 8 hlasovaní za rok. Ešte by som k tomu povedal, že je to drahé. Myslíte, sme 8-krát do roka, sa musia všetky tie štáby, čo počítajú hlasy a hlásia ďalej zísť, tak je to ťažkopádne, to všetko trvá, je to namáhavé, to každý občan musí študovať, čo veci, čo nevie pochopiť. Takže to je asi tak, jak jeden taký švajčiarsky vtip kreslený, kde sa pýta vnúk otca, že čo to je, že ako je to byť švajčiarom, a ten mu hovorí, že švajčiarom je veľmi, byť švajčiarom je veľmi ťažká úloha, ty môžeš zvládnuť len švajčiar. Ja som pochopil z vašej odpovede, že sledujete aj dosť či už v novinách alebo v médiách, čo sa deje na Slovensku. A z pohľadu toho zahraničia, čo vnímate ako taký najväčší problém Slovenska, našej republiky momentálne? Alebo... Ja vtedy už, keď som 14 rokmi mednášom, tak som úvodom povedal, že sa nebudem vyjadrovať ku konkrétnym osobám, ku konkrétnym politickým výrokom a ku konkrétnym stranám. A to z toho dôvodu nie, že by som nemal názor, alebo tak väčšinou mám názor, ale že chcem osloviť v týchto diskuziách ľudí z rôznych strán, a keby som sa hneď prihlásil, keď to ľudí ma nebudú počúvať. Čiže aj teraz toto vám v takomto smysle celkom konkrétne nezodpoviem, ale vidím tie slovenské problémy, vidím, pre mňa je slovenský problém číslo 1 nezamestnanosť. Problém číslo 2 je bieda určitých sociálnych funkcií. Problém číslo 3 je miera konfrontácie v politike. Problém číslo 4 je korupcia. Tieto 4 veci by mal každý na Slovensku mať v úmysle odstrániť. A keď môžem sa to ešte doplnil tú otázku, keď čítate o Slovensku vo švajčiarsku alebo vo švajčiarskych médiách, tak jak som spomínal, že či už pozitívne alebo negatívne, že či máme nejakú úspešnú daňovú reformu, alebo čo je také najčastejšie spomínané vo švajčiarsku smeru k Slovensku? Môže to byť aj pozitívne, negatívne, že čo tak prehľadá? Boli časy pred tým 14 rokmi, v Slovensku ste našli len negatívne správy, ste sa cítili spráskaví ako pes. To sa potom zmenilo. To je teraz iné. Teraz je Slovensko vzorový žiak. Často, nie vždy, že aj za Slovensku sú chyby, a tak to sa potom zvládá. Prevážne prevláda tento pozitívny tón, tento dobre to robíte, chlapci. A to sa dobre číta. Možno ešte na záver by som si dovolila otázku, čo by ste odkazali čitateľom iných médií? Ja by som odkázal týmto čitateľom, aby som odkázal Slovensku,
aby Slovensko vydalo knihy s titulom Prečo sú niektorí chudobní a niektorí bohatí. Aby každý mladý vzdelaný človek takúto knihu mal na nočnom stolíku a išiel z ňou na dovolenku a cestoval po Holandsku. Aby sme všetci našli tú cestu ako von z tých našich ekonomických a tým by sme vyriešili aj čas iných problémov. Ktoré sú faktory, chcel by som vedieť, že ktoré sú to faktory, čo posilňujú švajčiarsky úspech? Tak, ja by som ich, banky sú určite jeden z nich, ale švajčiarsky úspech nie sú banky, to je jedna časť, ktorú je švajčiarsky export priemyselných výrobkov. Švajčiarsko vyváža high-tech produkty do celého sveta. Jeden z týchto produktov sú hodinky. To je dlhodobý úspech s jednou veľkou krízou, zhruba 15 rokov. Jedným produktom sú lieky. Švajčiarsko je svetová veľmoc vo vývoze lieku. Je tam veľký chemický priemysel. A je tam veľký potravinársky priemysel. Keď sme hovorili o tých syroch, tak to je potravinársky priemysel. Tie idú do celého sveta. To sú tie síry? Áno, ten Swiss cheese. V Amerike sa emmental volá Swiss cheese. Je. Švajčiarsky sír. Čo je? To sú tie produkty. Hovorili sme o turistike, áno. Turistika veľmi významný faktor hospodárskeho úspechu Švajčiarska. Poľnohospodárstvo je dôležitý. Hovorím, že sa tie ovce pasú pred tou high-tech fabrikou, je fascinujúce, nie? A hlavne ešte tie gastrajka. A gastrajka. Švajčiari majú 1 200 000 cudzích gastrajkov. Sami majú 500 000 hruba v zahraničí a majú 1 200 000 cudzích človek. To je veľmi... A posielajú peniaze domov. Posielajú peniaze domov. Ja tam mám nejaké čísla, mám, koľko to bolo v roku 96, dneska sú to iné čísla, ale je to stále to isté a bez týchto gastarbeiterov, cudzích, všetkých Italianov a Španielov a Slovákov a Poliakov a Nemcov, dneska veľa Nemcov, že by Švajčiarsko nemalo tento hospodársky. Preto aj všetky iniciatívy, také čo ľudia, aj tam sú ľudia, zase cudzinci nám dajú chleba a my by sme mohli ich miesta mať a mať sa lepšie a tak ďalej. Potom je to iniciatíva, ako zmenšiť počet cudzincov. Doteraz bolo tuším 5 alebo 7, všetky ľud zamieril. Ľud vie, že bez cudzincov Švajčiarsko nebude také bohaté, ak je, nebude horšie, teda nie je tu. A ešte k tomu, týmto som si všimol tieto tabulky, 3. Keby si nám mohli povedať, tu na je tabulka nezamestnanosť, tu je hrubý príjem, sú tu samozrejme Švajčiarsko, Norsko, Belgicko, Dánsko a atď. Majú vysoký HDP. Potom tomuto presne nerozumiem, lebo tu je tiež nejaké HDP, ale je to prikrej konfrontácii s nezamestnanosťou. Čak ja pre Boha tu vidím, Fínsko patrí medzi 15%, potom tu máme Francúzsko 12%, čo by, je tu Belgicko 9%. Čo mám z týchto dvoch tabuliek, keď si takto vlastne skonfrontujem, vyčítať? Je tam veľké percento bohatých, keď je tam toľko nezamestnaných? Môžete nám o tom niečo povedať? Ja by som to takto povedal, že hospodársky úspech je hrubý domáci produkt plus nízka nezamestnanosť. A medzi tým sú všetky možné kombinácie týchto dvoch. Na tej špičke tej tabulky je tých niekoľko štátov, čo majú vysoký hrubý domáci produkt a veľmi nízku nezamestnanosť. Ale práve, že tu píšete, že čo som menoval, veľmi hrozí, 9% a tak, čo som čítal. 9% sa nepovažuje na západe ešte za tak veľkú. Takže, lebo 3% sa považuje za plnú zamestnanosť. Česko 3,5, či koľko tam je uvedené? Prosím? Česko 3,5? Ale takto, že tá nezamestnanosť to nie je slovenský problém, je celoslovenský problém. Francia má vysokú nezamestnanosť, Španielsko má katastrofálnu nezamestnanosť. Čiže tento problém existuje paralelne ku tomu vysokému HDP. Ja neviem, čo to je hanba, to by sa malo zmeniť.
Dobre, môžem ďalšiu otázku. Môj meno je Sivák a ja nemám až takú dlhú skúsenosť s emigráciou. Len 11 ročí. Áno. Nie na švajčiarskom, ale francúzskom. Áno. Čudovali ste sa, že kde bolo Slovensko, alebo kde bolo Švajčiarsko pred niekoľkými desiatkami rokov. Na to je celkom jednoduchá odpoveď. A aké sú teda príčiny toho rozdielu? Stačí si jednoducho preštudovať históriu prvej Slovenskej republiky. Tam je riešenie. Nie vo Švajčiarsku, ale tam by sme sa mnoho dozvedeli teda o tom, ako teda tieto rozdiely sa vtedy vyrovnávali a ako by sa dali vyrovnať aj teraz. Ale tu samozrejme tú históriu treba poznať a hlavne, čo sa týka ekonomickej histórie, tak tá u nás viazne. Čo sa týka tej ďalej tých rozdielov a chudoby, tak podľa toho, aké sú u nás platy, tak by si musel cudzinec myslieť, že u nás sa strieľa z lukov a šípov. Nie je to tak. Produktivita práce na Slovensku, hovorili ste, že je o tejto podnikavosti Švajčiarov. No, mohli by sme teda v iných termínoch, áno, porovnať takisto Švajčiarsko aj Slovensko. A pravda je taká, že produktivita práce, priemerná na Slovensku, je 70% priemeru EÚ. Ale priemerná hodinová mzda v tých istých podnikoch je len 30% priemeru. Alebo menej. A ešte menej. To sú orientačné čísla. To znamená, že sa tu neplatí za produktivitu práce. A stačí platiť za produktivitu práce, pričom produktivita práce je základom mzdy. Za produktivitu práce nemôžno neplatiť. A to sa deje. To znamená, že ten boj sa má diať úplne niekde inde, než si my myslíme. Je tu iný problém, áno. Áno, iný. A zároveň nie je dôvod. A navyše, na rozdiel od Švajčiarov, sme my občanmi EÚ. Ďalej sa tu hovorí o nezamestnanosti. To je ďalší paradox. Že je vo Švajčiarsku taká nezamestnanosť, alebo v Nemecku. A hlavne v Nemecku. Švajčiarsko, áno, to je prípad zvláštny. Ale v iných krajinách, tak hlavne preto, že majú vybudovanú infraštruktúru. Na Slovensku nie je vybudovaná infraštruktúra a teda je znova nepochopiteľné, že na Slovensku je nezamestnanosť. To je ďalší, pretože to je zase iná rovina a zase by sme mali tieto veci pomenovať a riešiť úplne iným spôsobom. Ste sa na tým nezamysleli? Kde a ako teda je príčina, ako to riešiť? Ale veď to hovorím, to znamená... Konštatujete stav, ale... Ale nekonštatujem. Budovať infraštruktúru, my sme teda... Veď svedkami istých koncepcií, istých vlád bolo práve toto sabotovať. Práve preto, že by to vyriešilo nezamestnanosť, sa to nedieje. Tá infraštruktúra sa nebuduje. Takže je to paradox a je to celkom jednoduché. Lebo infraštruktúra je tá oblasť, ktorá absorbuje najviac. Výstavba infraštruktúry absorbuje najviac pracovných miest. To je malá násobilka, kto je hovoril. Ale to je, čo sa týka práce, ale čo sa týka financií, tak sú to, stále hovoríme, že na západe sú progresívne služby, lukratívne služby, potom bankovníctvo, automobilky a tak ďalej. Čiže my nemáme tieto hodnoty a tieto služby. Aj naše banky sú vlastne zahraničné. Ďalej sa tu hovorilo teda, že je veľa... Čiže nielen vyprašujú. Že teda dôkazom tej podnikavosti, ano, Švajčiare, to je veľa malých podnikov a tak ďalej. No, myslím, že budú aj popri tom, ste povedali, aj veľké podniky.
podniky. Veľké podniky máme aj my, ale slúžia nám. To je ďalší problém, áno, ďalší problém politický. A čo sa týka demokracie a tak ďalej, čo sa týka, ešte nakoniec by som povedal, čo sa týka medzinárodného právneho režimu Slovenska, v striktnom zmysle, je Slovensko kolónia. A pritom je súčasťou kapitalizmu. Je otázka. Takže sme sa dali zotročiť. No, takže je taká, to, takže taká je pravda. Ronili západní intelektuáli nad kolonializmom, áno, krokodilie slzy a tak ďalej. Ale teraz sú ticho. Keď im niečo také poviem, tak odpovedia, no to je na vine vaša vláda. Vaša vláda. 30%. Viete, ja by som takto na to reagoval. Ja som zvyknutý používať štandardnú terminológiu. Toto je pohár. Kolonializmus má nejaký obsah, je? To znamená, mali by sme sa dohodnúť, čo je kolonializmus, a v tomto smysle slova Slovensko nie je kolonializmus. Je! No, je v tom smysle. Teraz môžete vypočiť. Ale môžete aj virtuálny, už dneska existuje pojem virtuálny. Čiže ja som chcel niečo iného povedať. My keby sme chceli tu s tým pánom v tom bielom, a tu s tým, čo robí kára s vami, prísť na nejakému názoru, kde by sme aspoň definovali, v čom sa líšime názorom. Nemusíme mať rovnaký názor. Sa musíme dohodnúť, čo, akú terminológiu budeme používať. A tu každý používa terminológiu svoju, ktorá sa odlišuje od mojej. Ja neviem, možno, že moja je nesprávna. Čiže ja by som skôr, než budem hovoriť, či Slovensko je kolóniou, alebo není kolóniou, kde si sedel a dlho trpezlivo definoval, čo je kolónia, čo sú znaky kolónia. Tak skúsme pri kolóniu. No ale máme len, moment, máme len 5 minút. Ako presun peňazí. 5 minút máme len, dobre? Ja si chcete založiť ten. Máme len 5 minút, dobre? Nejdeme hlbšie do peňazí. Z presunu peňazí z inej krajiny. Povedal by som, v kolónii sa pracuje za mzdu. Na Slovensku sa ani za mzdu nepracuje. Ani tam mzda nie je vyplatená. Ja neviem na vás reagovať. Ja hovorím v inom slovníku, v inom radení. On hovorí ako schopnosť praktizujme jednoduché reprodukcie. Takže tady sú mzdy, ktoré neumožňujú vyšľadnú. Švečerskú diskusiu. Zvláďme si to nejak. V šašovskej diskusii by vás prinútili sa vyjadrovať štandard. Vy sa vyjadrujete tak zletne trochu a používate pojmy, ktoré ja používam pre iné veci. Ale ja som citoval Eurostat, že je tu 70% priemer. To je Eurostat. Dobre. Stačí v ňom zalistovať. To je seriózna štatistika. No, nemám tieto posledné veci, ale teda, že či Slovensko je kolónia, alebo nie, to počúvam často, to by bolo treba definovať. A zistiť, koľko máme týchto znakov kolónie. Ja potom poviem, máte pravdu, nemáte pravdu, ale takto, len na vaše vyjadrenie, ja mám neviem, že Slovensko není kolónie. Ale môžeme vypojiť, ako je, a ja hovorím, není, a je, a nie. Ešte môžeme hlasovať. Do 12, to nemá smysl. Čiže ja by som všetku túto diskuziu, včetne by ste navrhli jednu takú tému, kde podľa mňa Slovensko má všade deficit informácií. Ekonomika slovenského štátu. Vojnový. To by bolo treba tieto... On nebol vojnový. Bol počas vojny. Bojoval od troch dní, keď začal až do posledného. Čiže jaký bol teda? Vojnový či nevojnový. Čiže ekonomika tohto štátu je veľmi zaujímavá. O tom väčšina ľudí tu nič nevie. To bol totiž budovateľský štát. Dobre, to zase my chcete sa do toho No, nemáme teraz na to času, to je téma na ďalšiu diskusiu. Tam je otázka. Ja by som hovoril o tom na tému, by som urobil taký večer na tému, je Slovensko kolóniou alebo nie, nie? Samostatnú tému. Samostatnú, to je veľmi slovo. Tam je otázka vzadu, môžem? Ja som sa chcel spýtať, bol ste niekedy volebné alebo referendové komisie? No. Prečo? Čo to obnáša? Nič, robotu. Ja som predtým si to nemohol dovoliť, a možno, že to vedeli, to ja som robil 10 hodín denne, 6 dní v týždni, že nemohol ísť do nejakej komisie, aké by ma boli návrhy, tak by som tam z toho ulial, že som povedal, majte uznanie, ja skrachujem, ako nebudem mať z čoho žiť a budem počítať vaše hlas. Je to ale neviem.
Ale ja vám poviem, že oni asi odhadli, že to je tento cudzinec z toho veľký osob nebude, že sa tu bude ulievať. A ja neviem, kde mám to. Súdna moc vo Švajčiarsku. Zákonodárne sme. A vy už máte občianstvo? Mám 25 rokov občianstvo. Mám jednu otázku k tým veciam. Nechcel som sa pýtať počas tej prednášky, ale tá úctivosť švajčiarska sa mi zdá ako jedna z možných takých koreňov toho úspechu. Že či to sa nedá pomenovať, že vlastne tam prebieha nejaká veľmi úctivá komunikácia medzi všetkými zložkami obyvateľstva, či to nie je vlastne len v tej kultúre, a úctivosti v komunikácii. Ja by som znova išiel na tú terminológiu. Ja som nehovoril o úctivosti. Zdvorili. Zdvorili. Úctivosť, ktorú Švajčiar není voči Švajčiarovi úctivý. To bola dlhá diskusia o bežných. Vôbec kultúra komunikácie. Kultúra komunikácie je veľmi vysoká. Ale máme stále ten... Tak toto je ten príčin. To je jedna z tých stoviek príčin toho. Jak som ho... Mali sme tam ten diagram, ktorý tam... Vaško urobil tie štyri kruhy, tá komunikácia, kultúra komunikácie patrí do toho kruhu ľudia a tá ústa určite umožňuje fungovanie štátu a fungovanie ekonomiky. To je nesporné. No to už len to, že tam existuje štvorkoalícia niekoľko desaťročí, vyžaduje niečo, čo si u nás nevieme predstaviť. Lenže asi takto, že no, ani voči Švajčiarsku netreba mať ilúzie, lebo je čas Švajčiarov, ktorí to je blbosť, to není dobré, že? To je čas mladých Švajčiarov, ktorí hovorí, to všetci nám tu zhovorá, diktujú, čo je úplná blbosť, úplná kravina, že? Ale on je tak presvedčený, čiže aj o tej, pozme, o tej jedna vládna koalícia vyše 60 rokov, je čas Švajčiarov a nielen taký primitívny, aj intelektuálny, ktorí tvrdia, to je jedna z príčin, švajčiarskeho zaostávania, ale neviem, v čom to Švajčiarsko zaostáva. Tam je tiež ľudí, čo vzletne diskutujú o ničom. Lebo Švajčiarsko napreduje vo všetkom, je na čele tej davy. Raz je na prvom mieste, raz na druhom, raz na štvrtom. No, barvy sme boli na štvrtom mieste aspoň 20 rokov. Takže tam je tiež veľa... V podstate to referendum je určitá forma komunikácie, kultúry, moci, ano, občanov, čo sa zdá, že to je účastná vec, že to funguje. Ale my hovoríme priamo o tej kultúre komunikácie, to je majstrovské. To je fascinujúce, ja hovorím, ja chodím na tie inak otravné schôdze tých majiteľov bytu, kde sa rozhoduje, či kúpime nové zábrany, alebo nekúpime, a sa diskutuje dve hodiny, a potom sa to odročí, že budeme na najbližšej schôdze, no a čas beží, že... Ja tam chodím kvôli tomu, že som fascinovaný tou atmosférou tej komunikácie. Jak sa vie veľmi kľudne, neurážajúc jeden druhého, oponovať, že teraz niekto povedal, ja, zase šrichtik, ja, to je správne, čo ste povedali, ale teraz povie, prečo je to vlastne úplne nesprávne. Že, a nepovie, to je úplná kravina, ty si kúpeca. To neprichádza do úvahy. Ja by som tomu podotkol, že vysvetlenie by mohlo byť jedine to, že je tam nižšia zamestnanosť, jak inde, vyššia produktivita práce, čiže nemajú ekonomické problémy, ale keď by nastala situácia, že by ich mali, tak už by tam bol problém aj s tými štyrmi stranami a už by sa hádali oveľa intenzívnejšie. Čiže treba brať do úvahy aj tú klímu, ekonomickú klímu jednoducho. Isté, švajčiarsky hospodársky úspech umožňuje aj presne tak, toto umožňuje. Tento taký kultúrny čistý človeka, lebo ja už som to povedal na začiatku, že keď klesne hrubý domáci produkt pod určitú hranicu, začína byť človek človeku blokom. Ja by som poznamenal, že ja ani by som nepovedal, že je vo Švajčiarsku väčšia kultúra, alebo úctivosť, alebo pozornosť. Ale čo to v Bazileji, tak som ide ráno, keď ľudia išli do roboty a tak ďalej, tak tam vyvaliali pre seba sa nezdravili. Keď som bol v Bruseli, tam boli ľudia, to bola zvoli lepší. Tam automaticky bonjour a tak ďalej. Takže... Ja by som mal totálne opomínal. Na švajčiarskej dedine každý zdraví každého.
Ja keď idem do obchodu kúpiť chleba, tak 20 krát musím mať gríci, mne neznámi ľudia. Bol som mal. Čiže aj to je pravda, ale ja tam žijem celú 43 rokov, tak by ste mali uveriť, že toto zdravenie, to sa mi zdá byť úžasná vec. Idete na výlet v lese, že s ruksákom a teraz každého zdraví gríci, že? A není veľká konverzácia, ale to, že sa navzájom zdravia, to je švajčiarske tiež unikum svetu. Môže byť to aj... To bolo predtým na Slovensku. Nemáte pravdu. Národnostné to nemáte pravdu. Národnostné nie sú? Národnostné sú práve to je ten štát, ktorý je v tomto smere modelom presne. Tam není rozdiel a panuje, lebo tam není tá vrchnosť, ktorá sa usiluje rozdielovať. Ale takto je to, že aj tam sú problémy medzi tými národnostiami, vznikajú problémy. Povedzme, fackali francúzsky hovoriace deti vo francúzskej škole. Nie? Škandál, nie? To na Slovensku si nemôžete hovoriť. Lenže tento problém neriešili potom na národnostnej báži, že Francúzi protestovali a Nemci obhajovali dobre, že ich vyfackali. Tí Nemci boli s tým znepokojení, ktorý ten nemecký učiteľ fackal. A tí Nemci žiadali návrh, lebo všetkým strašne, to je ten